Toto je tvoja cesta k úplnému zjednoteniu sa s vlastným telom. Pripravila som pre teba tieto hlboké slová, ktoré slúžia ako sprievodca, meditácia a historický návrat k tvojej pravej podstate. Každá veta je navrhnutá tak, aby rozbila staré vzorce a nahradila ich vedomou úctou. V dávnych dobách, keď sa čas nemeral digitálnymi číslami, ale fázami mesiaca, žili ženy v dokonalom rytme s prírodou. Fenomén červeného stanu nebol len o izolácii, ale o posvetnom synchróne celého ženského kmeňa. Keďže ženy žili v tesnej blízkosti, jedli rovnakú stravu a neboli vystavené umelému svetlu či elektromagnetickému smogu technológií, ich telá sa naladili na rovnakú vlnu. V čase novu, keď bola noc najtemnejšia, sa všetky ženy spoločne odobrali do ústrania. Tento spoločný čas im umožnil odložiť všetky masky, role matiek, dcér a manželiek a stať sa len čistými bytostiami, napojenými na puls zeme. V tomto tichu, bez rušivých vplyvov moderného sveta, sa ich intuícia vyostrila natoľko, že spoločne tkali vízie pre budúcnosť celého kmeňa, vnímajúc svet v jeho najčistejšej energetickej podstate. Moderná žena žije v neustálom zapojení. Sme online, sme dostupné, sme bombardované modrým svetlom, ktoré klame náš hormonálny systém. Starý vzorec nás naučil menštruáciu vnímať ako chybu v programe, ktorú treba opraviť liekom a pokračovať v práci. V červenom stane však technológie neexistovali. Existovala len vnútorná divočina. Ženy tam cítili prúdenie krvi ako tok rieky a tento proces nebol rušený vibráciami telefónov, ale podporovaný vibráciami Matky Zeme. Keď si dovolíme odložiť elektroniku a stíšiť sa, naše telo začne opäť komunikovať. Už nie sme v hmle informačného šumu, ale začíname počuť tichý hlas vlastnej maternice, ktorý nám hovorí pravdu o našom stave, o našej únave a o našej skutočnej sile, ktorá sa skrýva v tichu. Maternica nie je len biologický sval určený na reprodukciu. Je to tvoj najcitlivejší energetický grál a emocionálny archív. Každý mesiac tento orgán nasáva všetko, čo prežívaš. Stres v práci, nevypovedané slová vo vzťahu, ale aj momenty čistej radosti. Psychosomatika nás učí, že bolesť počas menštruácie je často len fyzickým prejavom toho, čo sme odmietli stráviť na emocionálnej úrovni. Ak sme počas mesiaca ignorovali svoje hranice, maternica sa v čase krvácania sťahuje silnejšie, aby nám pripomenula, že sme sa od seba vzdialili. Keď však prejdeme vedomou transformáciou
a učíme sa pracovať so svojimi emóciami v reálnom čase, menštruácia sa mení z bolestivej očisty na plynulý proces uvoľňovania energie, ktorý nám prináša pocit nesmiernej ľahkosti a duchovnej jasnosti. Ak si počas mesiaca kráčala cestou seba uvedomenia, tvoja menštruácia sa stáva oslavou tvojej transformácie. Mnohé ženy si všimli, že ak vedome spracovali staré traumy alebo ukončili toxické vzorce, ich krvácanie sa stalo pokojnejším a kratším. Je to preto, že tvoje telo už nemusí vykričať bolesť, ktorú si ty už vyriešila vo svojej mysli. V takomto stave je každá kvapka krvi vedomou obetou, tvoje telo fyzicky zamotňuje tvoj duchovný rast a prepúšťa to, čo už nepotrebuješ. Už nie si obeťou svojich hormónov, ale si ich vedomou sprievodkyňou. Tvoja láska je dar, ktorý si dala sebe samej tým, že si dovolila vidieť pravdu a už si nedovolíš vrátiť sa do nevedomia. V spoločnosti orientovanej na výkon je odpočinok vnímaný ako luxus alebo dokonca lenivosť. Ale pre ženu počas jej dní je odpočinok biologickou nutnosťou a najvyšším aktom sebalásky. Keď si dovolíš zastaviť sa a len tak ležať, hovoríš svojmu telu: počujem ťa a vážim si ťa viac než všetky termíny a očakávania sveta. Toto je moment, kedy sa láme starý vzorec sebaobetovania. Nemusíš byť neustále k dispozícii pre iných. Dovoliť si oddychovať znamená uznať, že tvoj cyklus má svoje ročné obdobia a ty si práve v zime svojej duše. Táto zima je potrebná na to, aby si nabrala silu na novú jar. Sebaláska v tomto kontexte znamená, že si nevyčítaš ticho, ale vnímaš ho ako výživu. Namiesto rýchlej tabletky, ktorá otupí tvoje zmysly a odpojí ťa od prežívania, skús siahnuť po liečivej sile suchého tepla. Nahriatý vankúšik s bylinkami alebo termofor priložený na podbrúško nie je len fyzická úľava. Je to rituál, ktorým voláš teplo späť do svojho stredu. Suché teplo preniká hlboko do tkaní, uvoľňuje krčovité stiahnutie a posiela tvojmu nervovému systému signál, že si v bezpečí. Teplo rozširuje cievy a dovoľuje krvi voľne prúdiť, čím sa znižuje tlak v maternici. Prikladanie tepla sprevádzaj vedomým dýchom, ako by si každým nádychom posielala zlatisté svetlo priamo do svojho lona a pocítiš, ako sa napätie nie len fyzicky, ale aj duševne rozpúšťa. V histórii muži nechodili za ženami v ústraní s požiadavkami, ale s pokorou. Vedeli, že žena v červenom stane má prístup k odpovediam, ktoré sú pre nich nedosiahnuteľné. Táto úcta k ženskému cyklu vytvárala v komunite rovnováhu. Žena v týchto dňoch aktivuje archetyp vedmy, tej, ktorá vidí pod povrch vecí. Keď si dovolíš vrátiť sa k tejto sile,
začneš si uvedomovať, že tvoja citlivosť nie je slabosť, ale tvoj najväčší dar. Muži v tvojom okolí sa naučia tento priestor rešpektovať, ak ho začneš rešpektovať ty sama. Tvoje nie v týchto dňoch je posvetné a tvoje videnie pravdy je kľúčom k správnym rozhodnutiam pre tvoj život a tvoje okolie. Počas týchto dní sa tvoj mozog prepína do iného režimu. Hladiny hormónov klesajú a odhaľujú tvoje podvedomie. Je to prirodzený psychedelický stav, kedy máš možnosť komunikovať so svojím vyšším ja bez filtrov logiky. Mnoho žien v tomto období zažíva prorocké sny alebo silné aha momenty. Ak potlačíš tento proces liekmi alebo nadmernou aktivitou, prichádzaš o túto duchovnú bránu. V červenom stane ženy tieto stavy kultivovali. Učili sa čítať znamenia a počúvať hlasy predkov. Ty máš túto schopnosť v sebe stále. Je zapísaná v tvojej DNA. Stačí si len dovoliť byť v tom tichu a pozorovať, čo sa vynára z hlbín tvojej duše, keď jej dáš priestor prejaviť sa. Každý krč a každá vlna nepohodlia v sebe nesie správu. Duchovná alchýmia spočíva v tom, že sa na túto bolesť nepozeráš ako na niečo, čo treba odstrániť, ale ako na niečo, čo treba transformovať. Spýtaj sa svojej bolesti. Čo mi chceš povedať? Kde vo svojom živote ešte tlačím? Kde som ešte nepustila starý vzorec? Keď k bolesti pristúpiš s touto zvedavosťou, jej intenzita sa často zmenší. Bolesť je len informácia, ktorá čaká na tvoje uznanie. Ako náhle ju vedomo príjmeš a pretransformuješ ju na pochopenie, tvoja maternica sa uvoľní. Týmto spôsobom liečiš nielen seba, ale aj líniu žien pred tebou, ktoré svoje bolesti museli potláčať a schovávať. Jedným z najstarších rituálov úľavy je poloha hlbokého drepu, ktorú ženy v minulosti prirodzene používali. V tejto polohe si v priamom kontakte so zemou. Tvoja panva je otvorená a gravitácia pomáha maternici vykonávať jej prácu bez zbytočného úsilia. Je to poloha pokory a zároveň obrovskej sily. Skúsi v tichu svojho domova čupnúť na zem a dýchať. Cítiš, ako sa tvoje lono otvára a ako napätie v krížoch ustupuje. V tomto geste sa spájaš s divokou ženou v tebe, ktorá nepotrebuje moderné pomôcky, pretože vie, že jej telo je dokonale stvorené pre tento proces. Zem pod tebou prijíma tvoju ťažobu a ty sa cítiš ľahšia a viac ukotvená vo svojej prítomnosti. Spomeň si na vetu. Moja láska je dar, ktorý som dala. Počas menštruácie tento dar obraciaš k sebe. Nie je to sebecké, je to nevyhnutné. Ak si počas mesiaca rozdávala lásku iným, teraz je čas doplniť vlastný pohár. Tvoje telo v týchto dňoch pracuje mimoriadne tvrdo. Čistí ťa, obnovuje ťa, pripravuje ťa na nový začiatok.
Tento proces si zaslúži tvoju plnú pozornosť a vďačnosť. Poďakuj svojej maternici za jej vernosť. Poďakuj jej, že je tvojim barometrom pravdy. Tým, že miluješ svoje telo v jeho najslabšej chvíli, buduješ v sebe nezlomnú sebaúctu, ktorú nič zvonku nemôže narušiť. Starý vzorec, ktorý nám hovoril, že menštruácia je nečistá alebo choroba, je generačná kliatba, ktorú máš moc práve teraz zlomiť. Tento pocit hanby bol do žien vkladaný po stáročia, aby boli odpojené od svojej sily. V červenom stane však bola krv vnímaná ako najposvätnejšia tekutina, jediná krv na svete, ktorá nie je preliata násilím, ale životom. Keď začneš vnímať svoje krvácanie ako posvätný rituál, liečiš tým nielen seba, ale aj svoju matku, starú matku a dcéry, ktoré prídu po tebe. Vidíš ten vzorec hanby a nahrádzaš ho vzorcom hrdosti. Už nie si v hmle cudzích názorov. Stojíš vo svetle vlastnej vedomosti. V minulosti ženy neboli závislé na hygienických pomôckach tak ako my dnes. Mali hlboký kontakt so svojimi svalmi panvového dna a dokázali vnímať, kedy ich telo potrebuje uvoľniť krv. Tento inštinkt voľného toku je niečo, čo môžeme opäť objaviť. Skús vnímať pocity vo svojom vnútri a dovoliť krvi otekať vedomo. Napríklad pri návšteve toalety alebo v sprche. Spojenie s elementom vody ti v týchto dňoch pomôže zmyť nánosy mesiaca. Voda odplavuje staré, krv zúrodňuje nové. Si súčasťou kolobehu prírody, si voda, ktorá tečie a zem, ktorá prijíma. Toto vedomé prepojenie s elementmi ti vráti pocit, že si súčasťou niečoho oveľa väčšieho, než je len tvoj individuálny život. Po každej menštruácii prichádza pocit nesmiernej čistoty, podobne ako je vzduch čistý po búrke. Tvoje telo dokončilo svoju prácu, tvoja duša je ľahšia. Ak si dovolila prežiť tieto dni v ústraní a pokoji, tvoj návrat do sveta bude plný energie. Už nebudeš vyčerpaná z toho, že si bojovala proti sebe. Naopak, budeš žiariť novou víziou, ktorú si prijala v tichu červeného stanu. Tento proces obnovy je zázrak, ktorý sa ti deje každý mesiac. Si žena, ktorá sa vie zrodiť z vlastného ticha. Každý cyklus je novou šancou začať lepšie, vedome a s väčšou láskou k sebe samej. Aj keď už nežijeme v kmeňoch, v lesoch, každá z nás si môže vybudovať svoj vnútorný červený stan. Môže to byť tvoj kútik v spálni, teplá deka, tichá hudba, alebo len tvoje rozhodnutie byť v týchto dňoch pre svet nedostupná. Je to tvoj chrám, kam nikoho nepustíš bez pozvania. V tomto chráme platia tvoje pravidlá. Tu si kráľovnou svojho času. Už nikdy nedovol, aby ti svet nahovoril, že na tento priestor nemáš právo. Máš moc zlomiť akýkoľvek starý vzorec, ktorý ti bráni milovať svoju cyklickosť. Si vedomá, si silná, si v bezpečí
a si milovaná, najviac sama sebou.